Priatelia, ľudia, vítajte pri novom recape minulého týždňa. Troška neskorene, ale ja som bol v Bratislave, Verča bola v Olomouci. Rada tým aj vítam v tomto videu samozrejme. Ahoj. Takže ideme si prehrať, čo sa udialo, čo vzniklo minulý týždeň. Dajme na to nejakú reakciu. No a ako prvé tu máme EPčko od Denzela Curryho. Ja úprimne neviem toto. Ani ja. Ani ty. Ja som sa nemohla nadechnúť. Má také krátke EPčko, tam 3 pesničky. Táto nás zaujala najviac s A$APom Rockym. I'm on my profit, if I run bro, I'm the socket. Run that shit up, bitch, I'm Sonic. Feeling like Connie, need my deal wet, I'm aquatic. My life a comic, bitch, I am lit electronic. This is a new way, catastrophic. Ujebaný beat, proste úplne. No, takový crazy, no. A ten klip, nebo teda lyric video, hej. Tak není moc pro ty, co mají epileptické záchvaty. No. A to úplne sedí s tou hudbou, pláne, to je taká crazy, no. Rip all that hands, rip shit. Rest in peace, so you know it's only right to rip this shit. Hit homie rock a blind lace like 9-8 Eminem. Him again, nail paint art, hell no, I ain't feminine. I'm way too gifted, tripping, I'm feeling conflicted. It's like that was way too addicted. To by sme mali Denzela Curryho. Toto bola zrovna pesnička A$APom Rockym, čo sa nám asi najviac páčila. Ujebaná, hej, si crazy. Dal by si to do playlistu. Tuto, hej. Tie ďalšie, však sme to počúvali. To už neviem, ale táto sa mi... Táto bola dobrá. Jo, mne sa také nejvíc líbí táto. Mm-hmm. Je to taková crazy, neviem, jestli bych si dal úplne do playlistu, pretože není to môj asi šálek čaje. Mm-hmm. Takže, ale ako z tých písniček, co tam on vydal, tak je to nejlepší rozhodne. Tuto schvalujeme. 7 z 10 bych dala. Tiež asi 7, taká trojka. No, jo. Mm. Ďalej tu máme našeho obľúbeného. Viktorka. Šína z 13 Money. To taky neznám vůbec. Nepoznám, ano. Sede a noc, se byla pesnička. Můj svět dangerous, můj bro, nemáme stejnou plat. Tvůj život Disney let nemusel proto riskovat. My běhali jsme venku, nešlo tomu odolat. Adrenalin, stres, pres, dává životu muscle up. Na to, že ho nepoznám. Ne, že by to bylo zlé. Rapuje o životě a nevím o čom. Z nějaký mal 20. Fakt? A tak, keď to pozrám na tú fotku, ak to je on, tak takže po tom kukle není toho moc vidno, ale snaží sa znieť drsne podľa mňa, ale má tak 20. Ale tak mne sa líbí tá flow. Neviem koľko, akože... Nosí furt tú kuklu, no. On tak... je taký, no. Snaží sa byť tajný, no. Tak si Biřan. Alebo ako loko. No. Nový loko, no, máme to. Mladší verze. Ja bych mu už typal tak 25 třeba. Byl sem pryč, stejne delám hity. Hovorí, že delá hity. Podľa jeho Instagramu je toto prvá pesnička. Tak toto bude hit? Keď tam Viktora Šína, tak ako jasné, ale... Verím jenom temný noci. Verím jenom temný noci. Verím jenom temný noci. Verím jenom temný noci. Mám nervy, som zpátky. Vidím si, jestli jdu zpátky. Chlásta násilí hádky. Jakože mne přijde, že je tam slabý beat. Že tož Viktor to potáhal samozřejmě. Ale není to třeba taková hitovka, podle mě, jak byla třeba Lovesick. Že tam to bylo fakt jako, aj ten beat byl dobrý prostě a... 5 z 10, lebo Viktor Šín. No, tak 5,5, jo. On si zaslúži pol boda? Jo. A to asi, akože... jak si vyzerá tak, že začína, držíme mu palce. Že asi zase nejaký drsňák z ulice, samozrejme, ako každý rapper, no. Víme, co přijde dál. Jestli teda bude něco vydávat dalšího. Akože tiež som zvedavý, len je to, že začínajúci rapper a nejde prvej pesničke, teda prvú pesničku, čo od neho vidím a poviem to, tak má veľa ľudí, že veľa ľudí ho predtým aj nepoznalo. No. Tak teda vyzerá. Ide o tomto rapovať, ako chápem, že zamýšľal Viktor Šín a že chcel akože znieť, že teda niečo prežil, alebo teda chcel niečo povedať v živote, alebo chcel znieť drsne asi, neviem. Ale prvá pesnička hneď spievať o tom, aký mal život, podľa mňa je lepšie začať s niečím iným, si myslím. A tak... Chlast, kurvy a chlebíčky. Ďalej tu máme nemeckého rapera Luciana s Jazykom, to znie jak nejaký Poliak, Jazyk. Jay-Zeek. Pesnička Starboy. A ja mám Luciana rád. Nerozumiem tým trackom, áno, ja nemčinu vôbec. Aj. Samozrejme, drahé milionové autá to musí mať. To je klasika, vidím, že to je asi v Dubaji. Podľa týchto znakov, čo tam sú. Tu máme Rolls Royce. Proste klasika Luciana, drahé auta, musí mať.
Was willst du noch viel reden, lass den Kommentar. Wetter heute im Kali, nenn durch meine Stadt. Verfolgte Ziele konnte nicht auf uns zu machen. Heute besitze ich mehrere Millionen, ich bin. Auto cením, ty jsou bombové. Já cením růžové tričko. Miluju růžovou. On rapuje prostě po německy, někdy tam jebne nějaké anglické slova, to už je tu u nás. V československém rapuje se tam hodí nějaké anglické slova. Big Dick Energy. No. Aspoň něco rozumíme. Ano, ano. Recording was enough. Starboy, doch ich bleib immer noch in der Hood. I got cash, I got money on me. Baby, schreib mir auf IG, ich gebe dir gut. Komm in Sammy, Location, honey. Komm, shake that butt, komm, drop that thing, komm, bounce on me, am I, yeah, yeah. Komm, shake that butt, komm, drop that thing, komm, bounce on me, am I, yeah, yeah, yeah. Takže místo Jay-Z má iba refrén, ale má dobrý hlas. Mhm, jo, jo, a dobře to tam dal, jakože do rytmu dobré, jako karitické. A ten beat, beat je velmi dobrý. Dala bych 9, vybilo se mi to. A ten klip. A je ta písnička. Jako ne, že bych se to teďka jela extrémně moc, ale jako líbilo se mě to. Souhlasím, těž. 9 bodů bych jsem tomu dal. The Lady. To je Kali, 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 Kali. To už dávno neposlouchám teda. A tak jisto. Kromě Backstage, to byla dobrá. Jako má více dobrých písniček. No jasně, ale já tak spíš ty počuval, staré. No. Já jsem ho kedy si počuval těž, ale tak, to je bez takých teenagerů hudba. Nebo pro ty starší. Takže ten náš vek tam minus. Minus, no. Si myslím, teda ako najdú sa ľudia, čo stále počúvajú aj v našom veku, áno. Mne to prišlo také, když řekl, že už je konec, udiela na to aj písničku. Mm-hmm. A pak no, ten, jak jede do teďka, tak mne to úplne, ja som byla už taková, ježiš, tak ten ako nemá co iného dělat. Mm-hmm. Tak proste sa k tomu vrátil, že tak už som byla taková znechocená z toho, že som mě to ani nechtěla poslouchat už. Hm. Tady máme písničku Tatko, takže asi pro jeho dceru. Já vím, já vím, já vím. Mal by som dospieť už a chovať sa jak treba. Já vím, já vím, já vím. Ale dneska na to budem ešte yeah. Dnes sa mi nechce, dnes sa mi nechce. Dneska ešte není deň, keby som mal byť dospelý. A že vraj v meste, a že vraj v meste. Budem v noci veselo, tak aj ja budem veselý. Také, také detské pesničky, fakt. Mm. Akože beat... Také na zábavy. Áno, beat je taký chytlavý, že je to také na zábavy pre tých starších, podľa mňa. No pravda to má tých... Tak on to má také všetky písničky takové, podľa mňa. Také chytlavé, také letné mi prídu tie písničky. Mm-hmm. Tie beaty sú také pozitívne, málo má takých negatívnych, ako pamätám si, keď som bol mladší, že mal aj také smutné. A skoro sú takéto pesničky, no. Ale... Dobrá hitovka, ale pro nás asi na nej nedali by sme si to do playlistu. Ako videoklip dobrý, že tam akože s kamarátmi si užíva, chce ukázať, že nie ako ostatní tatkovia, že má proste iný lifestyle, čo teda speváci a rapery majú. A taková ako neurazí, nenatchne. No. Pohry. Ale za nebudem to dať pod polovicu, takže takých 6 bodov, podľa mňa. Mhm, jo, súhlasím. Príjemná pesnička. A ten album v podobnom štýle. Troška aj country tam je. Mm-hmm. Tie beaty. Kľudne si to pustíte. Keď budete opekať s rodičmi, tak a myslím si, že s tým budú v pohode, takže... No, lepší než Luka Brasi asi. No, toho... Máme tu Ben z Toby Romeo. Pesnička Fire. A uvidíme, jestli to bude Fire. Ja viete, že fanúšik Bena. Mám rád jeho pesničky, áno. Ale mám radšej iných interpretov. Ale uvidíme. We got that fire. No, we don't need no water. Go even harder, sweat my body. Let me burn, take me higher. No, we don't need no water. Your body closer, we don't go back. Cause we like the way we burn. Higher, higher. Ben po anglicky. Čo sa to myslíš? Pohoda, tak ja už som ho slyšela, ako v angličtine spívať. Mm. Mně se spíš teda líbí ty české a toto je asi, já nevím, jestli ten Toby Romeo je nějaký DJ, ale očividně asi jo. No ale aj Ben, tak jako... Jakože těž, taky letný beat mi to přijde, ne? No, já nevím, už mi to přijde takové jako... Ohrané? No, že už jsem to někde slyšela, prostě takové. A tak Ben má většinou také to, jakože letné hity. Do playlistu... Zase jako neurazí, nenatchne do playlistu, asi ne, za mě teda. 4 body by jsem tomu dal. Jo, to já tak půlku, tak 5. Ne? Jo. A se to moc nepáči. A tak. Ani mě, ale tak 5 je jako docela málo, víš co. Podle zásluh.
chápem, že to je brané, že to by si neurobila, že by si... No, pravde. Ale mne to nejak problém nerobí, takže ja... Mm-hmm. 5 bodov. Či 4, sorry. Řekl to, takže za nás 5 bodov. 4 body. A posledná pesnička Head Remix od Doketina a Friera Flexkinga, ktorého teraz strihal môj kamarát. Shoutout Hunčo Barber. Placená reklama. Placená reklama, no tým to pozdravujem. A toto je teda nejaký head remix, ja som to ešte nepočul, neviem z čoho to je remix. Chcem dostať od teba head, dievča si všetko, nad čím ja rozmýšľam, vieš. Ja chcem dostať od teba head, dievča si všetko, nad čím ja rozmýšľam. Beat zremixovaný, áno. Vysemplovaný, to je tá inovinka. Mm-hmm. A mi sa to páči. Ja to mám rád takéto, keď vysemplujú nejaké staré pesničky, ale do toho svoje. Jak Dino. Ide o ten nápad, hej. Ten nápad sa mi páči, keď to urobia. Dobre. Áno. O to ide, že sa mi to páči, keď to urobia. Výsledok, nevždy sa podarí, áno. Toto je také, neviem, akože... Jednodušší. Ten text, to pro. Áno, áno, áno. Taký skôr troška love song, neviem, čo to má byť, akože... Love song? Love song dnešnej doby. No, to je pravda. Tadet, ti vysvetlím hneď. Není to, že mi dáš čelo, ale fajku, babe. A daj pozor na zuby, nech ma nekúšeš. Neboj, prvú urobím teba, lietajú vankúše. Jednoduchá, ten text je úplne primitívny. Jakože ja mám ráda třeba Rakety jak pizza od Friera Flexkinga. To jako má dobré, tak s tým rytmusom má všetky tri dobré. Jo, ale to je taký primitivní text, no. Ale nevím, ty se mě líbily, ale toto už je na mě jako moc. A to je také o tom sexe, já nevím, že to je... Nedokážu si představit, že bych si to zpívala jako. No to ani já. Akože... Třeba režim nerušil, jo? Ale tohle... A to je také chytlavější, no. A neviem, toto nie je dobrá pesnička. By som dal tomu tak 3. 3, Je to stále o tom istom, aj ten beat je tam stále taký istý, celú tú pesničku mi to príde, že sa nemení. V tom istom tempe, jednoduchý text, no. Takže toto nie je dobrá. Ale nesúdim na základe jednej pesničky. Ale súdime. Tento týden. Túto pesničku súdime. A tento víkend, ten minulý. Týden, minulý. Takže, to bolo všetko. Ďakujem, že ste sledovali. Za chvíľu. O chvíľu sa vidíme znova. Zhodnotíme ďalšie tracky. Teraz ich bolo zase dosť. Mm-hmm. Som musel mi trošku vyťahnuť aj iný žáner, nie iba rap. No, ale slabý týden to je. No. Ten predtým bol lepší. Ten bol kvalitnejší. Tak uvidíme príšte. Ďakujem, že ste sledovali. Jo. Majte pekný deň a zbytok týždňa. Čau. Čau.